No, troška som sa okúpal, by som to nazval. Takže je to tu, opäť nás čaká rybačka, tentokrát už aj s člnom a konečne tam aj prespávame a nemusíme to zás o druhej alebo o jednej baliť. Takže idem pre Tomáša, dostaneme sa k vode, už je dosť hodín, máme 6:30, čo bude len tak, aby sme stihli všetko rozbaliť a nachystať udice na chytanie za svetla. Tak snáď sa nám to podarí a vidíme sa u vody. Ideme, dobre. Presúvame sa na miesto. Nejak nepáči to počasie. Počasie máme zatiaľ dosť na hovno. Fúka nám. Akurát sa preplavujeme. Takto naložení sme asi v živote ešte neboli. Troška aj vlny sú pripevnené, to samozrejme, že nemáme. Počasie také akurát na dážď. To snáď nezačne pršať. Alebo keď už, tak keď už aj začne pršať, tak nech začne až vtedy, keď to bude všetko nachystané. Tomu pršané. No, už začalo aj poprchať, takže veľmi zle to je naložené. Keď sme išli na ostrov, tak sme všetko natesno. Teraz tak padlo futák do vody. Vylodení sme, ale tak sa rozfúkalo, takže rýchlo stávame stan a snáď nás to nejak obíde, ale prichádza celkom slušná búrka. Začalo nám brutálne pršať, fakt všetko mokré, museli sme nahádzať všetko do bivaku a neviem, dokedy to bude trvať, ale prišla celkom riadna búrka. Aj s člnom na vode to už vôbec není sranda, už by sa aj nejaká záchranná vesta hodila, lebo aj celkom vlny sú a snáď sa to nejak ustáli cez noc. Cez deň bolo tak pekné počasie a proste k večeru sa to tak zmenilo, že na nepoznanie proste. Tak akurát čo môžeme robiť, sedíme vnútri a čakáme na rybu. Papáme. Takže tak, keď dojde ryba alebo niečo zaujímavé, tak sa vám ozvem. Začínam na konci dásku, priamo strelu na bránku. Prvá ryba dňa. Ide sa po ňu. Takže konečne to prišlo a podaril sa nám prvý kapor. Síce ne mne, ale nič sa nedá robiť. Ale aspoň vieme, že sú tu nejaké tie ryby. Aha. OK. OK, prvá ryba môže byť. Myslím. Počkaj, kde sme teraz? Tomáš má prvú rybu za sebou. Dojdeme na breh a si ju ukážeme. $18,5, dve dole, to je kapor váži 14,5 kg, čo je už celkom slušná váha, lebo tie predošlé rybačky sme sa pohybovali furt okolo tých 10 kg a tento už skoro prekonal aj hranicu 15 kg, takže už to sa nejedná o malú rybu a pôjdeme si ukázať, nafotíme a pôjdeme ju pustiť.
No, troška som sa okúpal, by som to nazval. Bol som previesť udicu, na novo som to tam vyviezol na iné miesto troška do hlbšie vody a jak som si šteloval udicu, bol som vo vode, tak som sa šmykol na kameňoch, lebo jak sú na nich riasy, tak sa nejak šmykla noha a skončil som vo vode. No našťastie som si zobral, že 3 trička, jedno mám spotené, celé mokré, druhé je mokré, lebo som sa troška vykúpal a už mám posledné suché tričko. Našťastie som mal aj dlhé gate, jedny ponožky na prezlečenie a mikina komplet mokrá, všetko, takže keď sa darí, tak sa darí, ale jednu rybu už máme za sebou, tá bola veľmi pekná a čakáme ďalej. Máme za 1 hodinu, pôjdem potom ešte raz previesť druhú udicu, dám to na novo tam, už konečne nám prestalo pršať, ani vlny už také nie sú, tak už aj s tým člnom sa dá ísť viac menej bez problémov na tú vodu a je to oveľa jednoduchšie v takýchto podmienkach. Podaril sa konečne už aj mne kapor. Máme po 3 hodine ráno. Váhe nejakých 9 kg. Ale potešil. Pekná ryba. Môžeme si ju vyspustiť. Toto je kapor číslo 2. Podaril sa hneď tesne po tom prvom. Tento je o niečo ťažší. Ale pekné ryby. Môže byť fakt v priebehu 5 minút 2 zábery. Ja si myslím, že je to fajn. Takže ešte máme tu ten čas a ideme to využiť naplno a ideme sa posnažiť o to chytiť ďalšie kapre. A nestrepať sa znova do tej vody, lebo už suché veci nemáme. Budeme mať, že 4:30 alebo už 4:30 preč a ty koksom, vôbec sme ešte nespali poriadne. Sme mali ďalšiu rybu, tak ideme to skúsiť aspoň na chvíľu si pospať. Máme po nočnej rybačke, naspali sme možno dokopy asi také 4 hodiny, ale každú hodinu asi zvlášť, lebo furt nás prebudil nejaký záber. Dokopy sme chytili 8 rýb, z toho bolo 7 kaprov, jeden taký lieň. To som ani nenatočil, to sa mi vôbec že nechcelo. Všetky veci mám obvešané na bivaku, suším to, lebo však úplne všetko mokré. 8 rýb sa podarilo. Aby sa nepovedalo, tak vám ukážem, jak to vyzerá u nás v bivaku. Takto jedno lehatko, veci všetky napratané pod tým, za tým, všade možne. To druhé. Mám iba jednu otázku, či to mám dnes hrať na lásku. Na tvári z chromu. My už to všetko máme zbalené. Naložiť ten čln to zabere strašne veľa času. Ešte keď máme celkom dosť vecí, úplne plné to je, treba aj rozmýšľať, že kam sa to všetko uloží a na budúce už treba 2 člny zobrať. Sme sa preplavili, akurát sme vynosili veci k autu a toho je strašne veľa. Toto je asi najhoršia vec, čo ma na tom odrádza. Ešte to naložiť do auta. No to bude tak plné. Ešte čo na strechu. No ideme na to. Rybačku už máme u konca, veci sú naložené a ide sa domov.